Dobrý deň. Prejsť celý svet, no nemať ešte ani 30 rokov, to sa podarilo naozaj málo komu. Ja mám ale dneska v štúdiu veľmi špeciálneho hostia a to je Marek Slobodník. Vítaj u nás. Ďakujem. Ty si známy aj z televízie, alebo teda ľudia si môžu pozrieť tvoje cestovateľské zážitky aj na internete, pretože si cestoval s partičkou, môžem prezrieť teda, že českou, alebo teda slovanskou, ste tam mali aj Poliakov, a cestovali ste na Trabantoch a ty špeciálne si teda cestoval na Pionieri, neskôr aj teda na motorke. Ako si sa vlastne k tomuto celému dostalo? Ako sa ti podarilo celý svet aj vlastne precestovať za takú krátku dobu? No, tak dostal som sa k tomu tak, že som sa veľmi rád vozil na motorke. No a 2008, keď sme skončili školu, strednú školu, tak sme sa s kamarátom Rasťom dohodli, že by sme mohli ísť na motorkách po Slovensku ako takí riadni motorkári, ale vlastne nemali sme motorky a ani peniaze po škole. Jediné, na čo sme mali, tak to bol Pionier. Vtedy to stálo, neviem, na koruny asi 5000 korún, čiže 160 eur. Takže sme si kúpili Pioniera a už sme boli riadni motorkári a v lete sme sa vydali na takú cestu po Slovensku. To bol úplne super zážitok, proste riadni motorkári kývali nám všetci, teda motorkári nám kývali, takže sme sa dobre cítili. A veľmi sa nám to páčilo, tak sme si vravili, že o rok pôjdeme tiež ďalej a na ďalší rok sme chceli ísť, keď sme už prešli okolo Slovenska, tak na taký výlet na tej motorke, keď už vieme prejsť okolo Slovenska a boli sme potom viacerí zrazu. Viac kamošov pokúpilo Pioniere a išli sme do Rumunska, už za hranice Slovenska. No a to sa mi tak začalo páčiť, že som za hranicami, že to je taká iná dovolenka, ako keď človek ide niekde autom, alebo autobusom, alebo lietadlom. Že to je zážitok, spíš vonku, si viac v kontakte s tými ľuďmi. No a potom sme si vraveli, že bolo by stále niekde ďalej niečo viac vidieť. No a Ďuro, ktorý išiel s nami v roku 2010 do Kazachstanu, tak on pracoval aj pracuje ako tlačiar v tlačiarniach a vtedy tlačil taký kalendár, kde bolo 12 na každý mesiac ako teda iný obrázok miesta, ktoré má už zmiznúť zo sveta a bolo tam teda 12 tých miest a na jednom obrázku bolo Aralské jazero a to bolo jediné také, že najbližšie sa dá povedať, všetko bolo niekde v Amerike a neviem kde a toto bolo relatívne blízko, tak sme si povedali, že tam musíme ísť, poďme si to pozrieť, zmizne, to už to nikdy neuvidíme, to by mohol byť super trip a hlavne pôjdeme nie už za hranice Slovenska, ale za hranice kontinentu, to bude super. No a to sme tak premýšľali, že možno by sme šli na takých normálnych motorkách, veď na Pionieri sa možno ani takáto vec nedá spraviť. No ale už keď sa blížil čas a termín nášho odjazdu, tak sme mali peniaze buď na jazdu, alebo na lepšiu motorku. Takže sme si vybrali, že proste pôjdeme, Pioniera máme a tak sme naštartovali stroje a vlastne celé leto sme išli k Aralskému jazeru a späť. A to už bol taký fakt, že najväčšia cesta. Našťastie bol s nami aj Stano, ktorý to celé fotografoval a aspoň teda niečo z toho vzniklo, lebo vtedy sme nemysleli na film ani nič podobné. My sme potom neskôr z tých fotiek vytvorili film, no a ľudia nás začali spoznávať a dostali sme sa trošku do povedomia a tie cesty pokračovali potom ďalej. Ako si sa dostal do kontaktu vlastne s Danom Čibáňom, ktorý je vedúcim expedície, čo sa týka tých Trabantov? Mm-hmm. No akurát cez tento film, ktorý sme spravili z fotiek z Aralského jazera alebo z Kazachstanu, tak on vyhral takú súťaž, že najlepší amatérsky film roku 2011, motorkársky amatérsky film. No a potom bol všade na internete a nejakým spôsobom sa Dan k nemu dostal. No a potom mi napísal, že či by som neprišiel spraviť prezentáciu tejto ceste do Prahy. Ja som prišiel, tam sme sa spoznali. A potom, keď organizoval cestu do Južnej Ameriky, tak už mal taký medzinárodný tím poľsko-český, kde sa dohodli s Tomkom, ktorý bol predtým v Mongolsku na Maluchu, že pôjdu spolu do Južnej Ameriky. Dohodli sa preto, že tiež sa spoznali kvôli zase africkému filmu Dana. A dohodli sa preto, že ten kontajner, ktorý objednával Dan do Južnej Ameriky, bol dosť veľký a bol tam dosť veľa priestoru. Na ďalšie auto nie, na ďalšieho Trabanta nie, ale na Malucha áno. Tak teda prizval tohto Tomka a chcel spraviť taký akože medzinárodný tím a jediného Slováka, ktorého poznal a ktorý by sa zmestil do toho kontajneru, pretože tam už bolo fakt miesto iba na motorku, tak som bol ja, ozval sa mi, že či nejdem a išiel som a potom sme teda prešli spolu naprieč celou Južnou Amerikou.
Ono jedna vec je ale cestovať v aute a druhá vec teda na motorke a pobaliť sa na motorku. Čo tam všetko vlastne napcháš, či si dávaš veci možno aj niekam inam a čo ti tam rozhodne nemôže chýbať tej batožine? Bez čoho by si prosto nešiel? No hej, to balenie je také trošku možno zložitejšie, hlavne nemôže nič zmoknúť, všetko musí byť v nejakých nepremokavých vakoch. Ja všetko dávam, ja kufre nemám, ale mám také nepremokavé vaky, také lodné vaky. A vždy to bolo niečo iné, že som si pobalil. Teraz napríklad na poslednej ceste som mal jeden vak, kde som mal hrubé motorkárske oblečenie, ale to som využil asi iba 5 krát. Ale zaberalo dosť veľa miesta. Potom som mal ďalší vak, kde som mal paraglide, aby som mohol lietať. A posledný vak som mal taký, kde som mal veci na spanie, teda hamak. V hamaku častokrát spím, stan som tam mal, ale ten som použil tiež iba jedenkrát, ten vôbec nepoužívam. Väčšinou spím len tak pod holým nebom, keď nie som v tom hamaku, takže karimatka, spacák a pár vecí na oblečenie, že fakt ich mám strašne málo a nejak si to človek poperie a podobne. Jediné trička si beriem vždy nejakých 10, že ich týždeň, dva nosím, potom to zahodím, už ako tak úplne také, také to je stvrdnuté, už leva to vyzlečiem, zahodím tam nové, hej, to nemením. No a to je všetko, akože tam fakt tých veľa vecí není. Čiže... Ono, a keď spíš tej hamake, nebojíš sa napríklad, že tam vlezie nejaká príšera, alebo teda v Južnej Amerike je tam teda... No do hamaku práve niečo? Nevlezie, to je akože zavesené na strome, čiže tam nemá čo odkiaľ prísť, človek je vo vzduchu a okolo je moskytiera, takže... Čiže máš moskytieru. Hej, takže to je úplne také najbezpečnejšie spanie a v tých tropoch je to naozaj dobré, keď je už chladnejšie pod nebie a v noci, neviem, klesnú teploty pod 25 stupňov, čo tu klesajú na Slovensku asi vždy, tak sa nespí až tak dobre, ale v tých tropoch je to úplne super. A aký si mal doteraz taký najlepší cestovateľský zážitok, na čo rozhodne nezabudneš? No ako som spomínal v live vstupe, tak Salar de Uyuni a jazdu vôbec po tej solnej pláni, to bolo úplne krásne, také ťažko opísateľné, proste po soli sa človek vozí na svojej motorke. No ale toho je proste viac, lebo tých ciest bolo veľa, aj tých zážitkov a napríklad ja mám ešte rád hory, takže či už Južná Amerika a teraz to si prekonala India, kde sme boli v Kašmíre a Himalájoch, kde sme prechádzali priesmyky, najvyšší bol 5329 metrov, čo je už riadna výška, tie motorky ledva šli a to bolo pre mňa asi také top, to sa mi strašne páčilo. A najhorší zážitok? A najhorší zážitok... najhoršie je vždy, keď proste sa človek bojí o svoj život. A to sa mi teda stalo raz, alebo možno dvakrát. Aj keď možno nebol dôvod, jedenkrát v Afrike, keď nás zastavili na pick-upe policajti, ale my sme si mysleli, že sú teroristi, lebo boli oblečení v nejakých handrách, boli desiatí a všetci mali v ruke kalašníkov a nikto nevedel anglicky, len nás proste zahnali na policajnú stanicu, ktorá vyzerala skôr ako nejaká maštala alebo niečo podobné. A kričali po nás, nech sa tam ideme skryť a to sa nám nezdalo. Napokon to naozaj bola policajná stanica, ale tých, ja neviem, 30 minút bolo fakt strašných. A ešte raz v Guajane, v Južnej Amerike, to je taký zaujímavý štátik, kde žijú v podstate iba černosy, myslím, že z Afriky dovezení, ktorí tam hľadali alebo ťažili zlato, teraz tam proste žijú. A bola to anglická kolónia a tam sme mali taký nepríjemný zážitok, kde jeden černoch na nás vyťahol zbraň, ale fotograf Kubo, ktorý bol so mňou, mu nás ríkal kaser do očí, tak sme zdrhli, inak nič zlé sa nám nestalo, tak to možno také dva horšie zažitky. O Slovákoch sa hovorí teda, že sme veľmi pohostinný národ, ty už si teda prešiel kus sveta. Ako to môžeš teda porovnať našu mentalitu, možno s tou zahraničnou? No, to je na dlhé rozprávanie, lebo fakt každý ten kontinent a štát je iný a čo mám také top štáty, že naozaj tam bolo super a že nás hostili a čo som sa aj bál napríklad, častokrát moslimské krajiny, ako napríklad Azerbajdžan, čo už tak není až tak veľmi, ale tam sme mali super skúsenosti, že sme nevedeli minúť ani korunu za celé tie dni, čo sme tam boli a týždne, že stále nám niekto dával jedlo a podobne. A celkovo tá moslimská pohostinnosť, už aj v Pakistane sme to zažili, že stále nám niekto robil čaj a volal nás na obed. Sudán v Afrike, to sme sa brutálne báli, keď sme tam šli, že sa nám niečo môže stať alebo čo. Tak úplný opak, úplne perfektní ľudia. Nikto nič od nás nechcel a tiež naopak stále nám niečo dávali. Takže ťažko to je porovnať so Slovenskom, lebo ja som Slovák a narodený tu. Takže neviem, ako sa tu cíti cudzinec, keď príde. Hej, že čo by sa dialo, kebyže
som Sudánčan a prídem na Slovensko. Ale tieto štáty boli asi také top, že a ešte východný Timor, to je východný Timor, to je na konci Indonézie, taký malý cip, taký malý štátik. Tak tam bolo úplne super, tam boli super ľudia. Takže východný Timor, Azerbajdžan, Sudán a Pakistan boli také, že fakt top krajiny, čo sa týka pohostinnosti a dobrých ľudí. Ja som videla viacero teda tých dielov s tebou, ale dosť mi utkolo v pamäti taký jeden, ktorý bol myslím teda z Austrálie, keď ste išli po dosť takej rozvahnenej ceste, ešte tie trabanty ako tak, lebo majú teda 4 kolesa, je to také stabilnejšie, ale ty si neustále padal. Ako si spomínaš vlastne na toto? To bolo Great Central Road a pršalo a už tam začalo také obdobie dažďov alebo zimy teda. A vtedy som na motorke nebol sám, ale bola aj Dominika. No a obidvaja sme mali veľké problémy. Napokon sme to samozrejme nejak prešli pomaličky, ale sme sa celý doničili, motorka krivá, všetko. A ja som padal menej ako ona, lenže ona bola opatrnejšia a išla pomalšie, lebo bola žena. A ja som šiel proste rýchlo. No a ja som mal asi iba 2 alebo 3 pády za tú celú cestu 1500 km po tej Great Central Road, ale boli to také fatálne pády, že fakt, že v 80-ke, tak stáva sa, no. Už teraz možno to bolo pred 3 rokmi alebo 4 už, pred troma, tak teraz by som šiel asi pomalšie, kebyže taká situácia, asi by sa nič nestalo, no ale čo už. Ono spomína, že aj teraz nejaké zdravotné komplikácie, či už sú to práve takéto pády, nejaké možno nehody. Čo najhoršie sa ti vlastne v tomto stalo na cestách? V Kazachstane nič. Keď sme šli pozrieť Aralské jazera, v Južnej Amerike som si 2-krát vyklbil rameno. Mal trošku problém s tým. V Austrálii som bol iba dobitý z tých pádov a Indonézii. V Afrike sme mali problém s maláriou, dostali maláriu, tak sme boli tak na 2 týždne odpísaní v nemocnici. A teraz na poslednej ceste sa nič nestalo také vážne, ale taký som bol taký rozbitý na konci cesty, že som mal teploty, ale asi najhoršia bola tá malária v tej Afrike. Že naozaj nás to odpísalo, nevedeli sme sa hýbať, museli sme byť v nemocnici a boli sme slabí. Ono človek dlhé hodiny práve že sedí v tom aute, alebo teda na motorke v tvojom prípade, potom v noci spíte teda v stanoch alebo v tej spomínanej hamake. Človek naozaj príde unavený. Aké je to byť náspäť doma? No je to dobré, no. Človek si oddychne, vyspí sa tak poriadne už v posteli a ono je super spať v hamaku, že naozaj to je príjemné. Jediná nevýhoda vlastne spania toho vonku je tá, že ráno ťa zobudí slnko, neviem, o 5. 6. a už nevieš ďalej spať a doma človek môže poriadne vyspať, takže toto teraz tak dobieham, že sa riadne vyspím, že človek zatiahne tie žalúzie, to sa proste vonku nedá. Takže je to náročné trošku fyzicky a ja som aj cítil teraz, že menej vládzem, lebo medzi tou Afrikou a touto cestou poslednou som si dal krátku pauzu. Takže možno aj preto som bol taký slabý na konci najmä. No a doma je naozaj dobre sa vyspať, že môže človek si pospať aj do 10. do 11. a je taký svieži. Takže teraz tak dobieham to, čo som nespal na tej ceste. Ako to vníma tvoja rodina, že vlastne takto veľa cestuješ a si viac preč ako doma? No, už asi normálne. Myslím, že to je možno tá prvá cesta, keď sme šli do Kazachstanu a vravil som mame, že ideme cez Azerbajdžan, Kazachstan a toto, no, že bože, Azerbajdžan, to je normálna krajina, ale znie to strašne, alebo znelo to, ale už to berú úplne v pohode. Tam napíšeme si raz a čas na internete, že čo, ako a asi teda zo Slovenska to je jasné, alebo pochádza z Banskej Bystrice. Nemáš ale taký nejaký možno kultúrny šok, že si sa teda vrátil domov a už ťa to ťaha niekam preč, lebo ono sa hovorí, že to cestovanie to je ako droga? Nemám to tak. Ja sa práve že vždy teším domov počase. A ja mám kopec aktivít doma, čiže ja sa vôbec nenudím ani nič podobné, ale kultúrny šok to je a podľa toho, skade sa vrátim. Keď sme sa vrátili spred roka z Afriky, tak to bolo divné, lebo sme skončili v Cape Towne, prešli sme celú Afriku a prileteli sme. Teraz sme sa vracali po vlastnej osi a približovali sme sa cez Kazachstan, Rusko, Ukrajinu a stále sa to menilo v podstate na Európu a už to nebol taký šok. Takže to je vždy rozdiel, odkiaľ sa človek vráti a ako rýchlo a či lietadlom alebo po svojej osi. No ale ja mám
proste doma kopec aktivít, teraz som začal lietať pred 2-3 rokmi na paraglide a chcem sa s tom zdokonaliť a možno by som chcel ešte aj s lietadlom začať, takže tu mám kopec práce, kopec kamošov a ja sa vždy teším, takže také, že by ma to hneď lákalo, že musím niekde odísť, tak to nemám, aj keď nie, jasné, že už keď si je človek rok, dva doma, tak má chuť niekde ísť, ale my aj často chodíme aj s tými paraglidami, že niekde lietať, takže to sú také malé výlety, si robíme stále. Nedá mi to neopýtať sa, lebo sme teda na Slovensku. Z čoho sa ti darí všetko toto financovať, či už tie aktivity alebo to cestovanie, lebo asi to nebude úplne taká malá položka? Mm-hmm. No ono, zo začiatku sme to vlastne celé si hradili sami. Teraz ako robíme, alebo snažíme sa robiť filmy a teda aj robíme, tak zháňame vždy sponzorov. Není to tiež úplne najjednoduchšie a veľmi nám pomáha crowdfunding, kde ľudia nám prispievajú drobnými čestkami cez jeden portál nemenovaný a v podstate cez tých sponzorov a cez týchto ľudí realizujeme tie cesty a potom môžeme tvoriť tie filmy. Ty si teraz spomínal, že si sa vrátil vlastne teraz z Indie do Európy. Kedy sa môžeme tešiť na tento seriál alebo film, na váš road trip? Film bude na jar. Predpokladám marci z tejto cesty a seriál bude asi až na jeseň. Popri tom ešte robíme africký seriál, na ktorom sme teraz tak trošku zastali, lebo sme boli na ceste a ten by sme tiež chceli dať von budúci rok, predpokladám v lete. Marek, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel k nám do štúdia. Prajem ti množstvo cestovateľských zážitkov. Samozrejme, aby si sa vždy vrátil zdravý domov a aby si teda našiel to, čo možno hľadaš v živote a už kde sa usadíš, tak o tom nám snad porozprávaš na budúce. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.